Vyvážať, ale ani dovážať špičkové výrobky či technológie v súčasných podmienkach zahraničného obchodu vôbec nie je ľahké. Mnohé progresívne snahy, ako napríklad dovoz najnovšej počítačovej techniky, nekompromisne strážia diskriminačné opatrenia KOKOMu, teda Koordinačného výboru pre kontrolu exportu do socialistických štátov. Z politického hľadiska vzniká neúprosný boj o technologické zaostávanie. Na druhej strane, ani vyvážať niektoré naše žiadané tovary nie je možné bez získania importných licencií do toho ktorého štátu. Nemožno naznačené problémy v prospech pružnejšieho obchodovania preklenúť priamo v dialogu s obchodným partnerom. Bariéry typu diskriminačných opatrení KOKOMu je prakticky nemožné riešiť v priamom dialogu s obchodným partnerom, pretože v danom prípade ide o politické a ekonomické presadzovanie stratégie vyspelých kapitalistických štátov. Na margo importných licencií možno povedať, že ich vybavovanie je záležitosťou, respektíve úlohou importéra, pričom však i exportný subjekt zohráva svoju rolu. Možným riešením v prípade významného obchodno-politického záujmu exportéra je napríklad reexport cez tretiu krajinu, pre ktorú licenčné obmedzenia neplatia. Keď vyberáte obchodného partnera, aké tam sú kritériá? Čo rozhoduje? Jednoznačne jeho serióznosť, znalosti a skúsenosti v obchodovaní s tou ktorou skupinou tovaru a, čo je najdôležitejšie, solventnosť. Viete, tak ako vo futbale platí, respektíve pred pár rokmi ešte platilo, že roh je polovica gólu, tak i v medzinárodnom obchode platí, že zaistené inkaso je polovica úspechu toho ktorého obchodného prípadu. Keď ste použili už futbalovú terminológiu, tak ako vo futbale existujú hráči, ktorí majú, ako sa vraví, nos na góly, existujú aj v zahraničnom obchode obchodníci, ktorí majú nos na seriózneho, solventného a spoľahlivého obchodného partnera? Určite, že existujú, veď bez nich by nebolo možné dosiahnuť úspechov, ktoré československý zahraničný obchod v svojej histórii dosiahol i v súčasnosti dosahuje. Avšak musím povedať, že rovnako náročné ako vychovať dobrého strelca v lige, je i vychovať dobrého obchodníka. Tento pojem totiž obsahuje v sebe komplexné vedomosti o tom ktorom výrobku, o krajine, obchodu, o situácii na svetovom trhu, jazykové znalosti, spoločenskú vyspelosť i samozrejmú schopnosť rýchleho reagovania a prispôsobenia sa vzniklej situácii.